Tu sme mohli vidieť v tejto posteli, ako stával bežný Slovák. A tohto bežného Slováka by sme mohli nazvať Štefan, ale poďme sa pozrieť na jeho bežný deň. Ako klasické raňajky začal s kávičkou a cigaretou, čo pre naštartovanie organizmu je určite top. Štefan ešte rád si dá cigaretky a väčšinou, ako sa povie, pol balíčka, balíček denne dá cigaretiek, takže moc svojim plúcam nepomáha. Pri tomto by som sa asi nezastavoval a s týmto ho nasledovalo aj nepríjemná návšteva vécka. Štefan sa dosť ponáhla. Prvé, čo zoberie na raňajky, je nejaký rožok a k tomu si dá nejakú nátierku. V tomto prípade si dal Štefan nátierku tuniakovú, ktorá vyzerá, že je zdravá, ale pritom obsahuje iba tuky a z tuniaka nemá vlastne skoro že nič, iba malé percento. Štefan si dá ako normálny pracujúci človek v reštaurácii na dennom menu nejakú slepačiu polievku, k tomu si dá rezeň s hranolkami a k tomu nejakú malinkú dávku tatárskej omáčky a po práci príde domov unavený, tak si povie, že dá si ešte niečo malé, má chuť si dať nejaký kofeín v podobe Tigera, je to dobrá kvalita za dobrú cenu, taký klasický Tiger plný cukru, aj keď si môže dať variantu, ktorá obsahuje menej cukru, ako je napríklad nejaký zero energetický nápoj a k tomu si dá klasickú tresku a k tomu nejaké 2 kajze, aby nebolo málo, lebo je hladný, tak si chce trošku zaplniť žalúdok. Štefan ďalej pokračuje a dá si určite aj nejaký malý snack po jedle, lebo má chuť na niečo sladké, v podobe nejakej liny, ktorá obsahuje docela dosť cukrov. Si Štefan povie, že má chuť si zdriemnúť, pretože mu hladina cukra vyskočila a automaticky mu aj hneď padla tým, že prijal do seba rýchle sacharidy. 3 hours later. Prešlo pár hodín a Štefan sa prebudil z jeho šlofika a povedal si, že je hladný. Išiel do chladničky, našiel klasickú slovenskú klobásku a dal si ju predsa s čím iným ako s chlebom. Niekto si k tomu dáva ešte aj horčicu, aby to nejako dostalo tú chuť. Bohužiaľ kaloricky a ani nutrične to nie je moc výdatné jedlo. A čím iným by sa to dalo zakončiť ako nejakou chladenou desiatkou. V tomto prípade si dal Štefan klasicky chladeného corgoňa desiatku, aby sa mu lepšie trávilo, lebo počúval v telke, že pivo je dobré na trávenie. Tak určite Štefan nedal iba jedného, väčšinou si dá jedného, dvoch. Štefan po chvíľke si povedal, že má chuť na niečo. Tak si zobral napríklad čipsy alebo nejakú variantu, ako sú napríklad tucky. Čož na večer zakončenie je úplne super, slaný doťuk, lepšie sa bude spať. Čo sa týka kalórií, tak Štefan nám celkovo prijal 3364 kalórií, pritom prijal v tukoch 172 gramov, v sacharidoch 280 a v bielkovinách prijal 95 gramov bielkovín. Keď Štefan nám chce vyrysovať formu do leta, čo by som na jeho mieste volil, tak možno zdať sa takých tých snackov, ako je tá lina, tie tucky, čipsíky na večer, vyhnúť sa alkoholu, pretože sú to prázdne kalórie, ktoré ničomu neprospievajú. A čo sa týka celého dňa, tak určite na obed by som volil nejakú prírodnejšiu variantu mesa, ako je vyprážaná, napríklad meso na prírodno. K tomu nejakú prílohu, ako sú napríklad zemiaky alebo ryža. Čo sa týka večere, tak určite by som zvolil nejakú ľahšiu večeru, viacej zeleniny pridal do toho, aby to malo čo to do seba. Takže určite takémuto štýlu jedenia by som sa vyhýbal z dôvodu, že to nie je zdravé pre organizmus. Disclaimer, nie som žiadny fajčiar ani človek, ktorý pije alkohol. Cigariet bolo vyfajčených celkovo 0, alkoholu bolo vypité možno 1 hlk, takže v tomto prípade by som chcel podporiť to, že nepiť a nefajčiť je zdravé a chcem, aby sa toto šírilo ďalej. Takže dúfam, že takýto deň u nikoho z vás nevyzerá. Je to iba ilustračne ukázané, ako si ja predstavujem bežný deň Slováka a chcel by som poďakovať za zhliadnutia, komentovanie videí, podporu a dúfam, že ste si toto video užili a vidíme sa pri ďalšom. See ya.